Tak čaute ľudia, toto je moje prvé video. Ukážem vám na server Memecraft. Pozrite si ho. Potom do popisu vám dám IP serveru. Máme tu len zo pár adminov, nie je to taký rozsiahly admin team. Prebieha nábor a také podobné. Tak toto je taký spawn nepodarený. Tuto mal byť môj obrovský zombie, ale stále zmizne. Do popisu vám dám potom ešte aj web serveru a také iné podrobnosti. Chceme tu dať 4 svety. Teším sa na vašu návštevu, samozrejme. Tak. Server beží na verziu 1.5.1, či 1.5.2. Máme tu veľa pluginov, ako môžete vidieť. Time to Enchanter je na Enchant All. Citizens nám nefunguje. Black Matter Legendary Messenger to je na Messengery. Player Info vám dá naše IPčka serveru, či Player Info je na to, aby sme zistili informácie o hráčoch. Počkajte. Ďalej World Edit, to asi viete na čo, Magit ešte viete asi na čo, chat control, aby sa nespamovalo, nenadávalo a podobné. Message Jobs je na Jobsy, Color Settings, aby ste vedeli písať farebne. Block Hockey, viete si zahrať futbol. Virtual Chess, keď zomriete a máte pri sebe dve česky, tak ako napíšete truhla a budete v nich mať veci, len to ešte musím nastaviť. Permisionácie na hodnosti, player heads sú hlavy, multiverse core, to asi viete na čo je. Levec je ochrana, Gemelis nám ukáže kto má kreatív, u Skyblock je Skyblock, Vergurt proti spamu tiež, Timeban na dočasné bany, Silk Spawners, to keď máte pri sebe máte na krompáči Silk Torch a vyťažíte taký spawner, tak ho dostanete. Survival Games, asi viete čo je, to ešte chceme nastaviť. Join plugin, môžete mať jointa. Lockete, to viete asi na čo je. Clearlag, viete asi na čo je, to je na to keď sú na zemi veci porozhadzované, tak to zpopiera. Color Me, aby sme vedeli písať farebne. Autosave uráža svet. Essentials, asi viete na čo je. Residence, na rezidencie. Magic Carpet, máte taký magický koberec zo skla. Essential Spawn je na spawn. Multiverse Portals na portály. Creative Gates na brány. Multiverse Inventories, ako tu chceme dať 4 svety, tak zatiaľ tu musí byť Multiverse Inventories, lebo keby sme sa portli do iného sveta, tak by ste mali tie isté veci. Vanish No Packet, to je na
aby sme boli neviditeľní adminy, Essentials, Anti-Build, ako povolenie na stavanie a také, Chess Shop na obchod, Essentials chat, aby sme mohli písať, Outme na prihlásenie, Factions na no, ako sa to volá, ma to nenapadá. No nevadí, potom ma to nerozpadne a MobRider môžete jazdiť na moboch. Takže toto sú pluginy. Máme tu zo pár elementov, ale ešte tu stávame. Je to verejný server bez chamačí. IP vám dám do popisu. Pozrime sa, čo to je. Je to PvP server a ešte sa pak chceme dať iné pluginy. Ďalej. No a to bude asi všetko. Tak, ja sa s vami lúčim. Potom sa uvidíme pri ďalšom videu. Čaute.